Na programe RTV Stará Pazova sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Na Svetosávskej ulici v ušom centre Starej Pazovy sa dnes stala vážna dopravná nehoda, pri ktorej boli zranené dve maloleté osoby. Podľa zatiaľ neoficiálnych informácií k nehode došlo v momente, keď vodič motorky so staropazovskou poznávacou značkou sa pokúšal predbehnúť osobné auto značky Fiat Punto s belehradskou značkou. Dvaja maloletí mladíci, ktorí sa viezli na motorke, boli okamžite prevezení na urgentné centrum v Belehrade a ako sa dozvedela RTV Stará Pazova z neoficiálnych zdrojov, spolujazdec na motorke nemal na hlave ochrannú prilbu a utrpel vážne zranenia. Apeluje sa na všetkých účastníkov dopravy, aby rešpektovali všetky predpisy a šoférovali opatrne a apeluje sa aj na motocyklistov, ktorých počas leta pribúda, aby nezabúdali na ochranné pomôcky a bezpečnú jazdu. Belehradská polícia pod ochrannými zvodidlami na diaľnici Nový Sad Belehrad našla okolo 60 gramov heroínu, ktorý tu podľa predpokladov vyšetrovateľov nechal podozrivý VO. Pri prehliadke jeho bytu v Nových Bánovciach, v ktorom podozrivý žije bez prihlásenia, našli a zhabali ešte 100 gramov heroínu, 100 gramov kokainu, 300 gramov hašiša a 500 gramov zmesi na zvýšenie hmotnosti omamných látok a tiež 3 digitálne váhy na presné meranie. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred príslušný súd. Premiérka Anna Brnabičová sa zajtra zúčastní na samite Západného Balkánu v Tirane. Prítomní tam budú aj európsky komisár pre rozšírenie Oliver Varchei, ktorý bude so šéfmi delegácií krajín Západného Balkánu rokovať o tom, čo sa doteraz dosiahlo v berlínskom procese obnovy regiónu, vyhlásila to vládna kancelária pre spoluprácu s médiami. Podľa dostupných informácií malo by sa rokovať aj o prípravách na vykonávanie hospodárskeho a investičného plánu pre Západný Balkán. Ďalšie kolo rozhovorov medzi Belehradom a Prištinou začne v utorok 15. júna v Bruseli, oznámil hovorca Európskej únie Peter Stano. Predseda republikového zhromaždenia Ivica Dačič potvrdil, že sa 22. júna uskutoční špeciálne zasadnutie, v rámci ktorého prezident Alexander Vučić bude hovoriť o priebehu dialógu. Podľa Ivicu Dačiča najdôležitejšie je, aby Srbsko zachovalo politickú stabilitu a jednotu, čo znamená, že musí mať inštitúcie, ktoré sa navzájom podporujú. Občania budú môcť aj po dátume 5. júl registrovať svoje vozidlo za nezmenených podmienok, vyhlásila dnes Agentúra pre bezpečnosť v doprave. Uplatňovanie nových pravidiel, ktoré sa týkajú brzd a zariadení na odvádzanie a reguláciu výfukových plynov, teda meranie výfukových emisí, povinnosť mať katalizátor a ďalších, sa nakoniec odloží najmenej o 2 roky, uviedla agentúra. Milan Petrovič z Ministerstva stavebníctva a dopravy povedal, že všetky vozidlá, ktoré sa registrujú prvýkrát, budú musieť mať katalizátor, čiže DP filter a hodnotenie ich technického stavu bude závisieť od úrovne škodlivých látok vo výfukových plynoch. Podľa stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 9390 ľudí, z nich 198 malo pozitívne výsledky a 8 pacientov zomrelo. Ministerstvo zdravotníctva oznámilo, že dnes do Srbska prišla ďalšia zásielka vakcín proti koronavírusu Pfizer-BioNTech a spresnili, že do inštitútu Torlak prišlo 83070 dávok vakcíny. Už o niekoľko dní sa môže očakávať povolenie agentúry pre lieky a zdravotnícke pomôcky, ktoré umožní očkovanie detí vo veku od 12 do 15 rokov vakcínou spoločnosti Pfizer, oznámil dnes Pavle Zelič z tejto agentúry. Pripomenul, že očkovanie mladých od 16 rokov Pfizerovou látkou bolo povolené ešte v decembri. Dodal, že mládež môže byť zaočkovaná iba so súhlasom rodičov. Zelič informoval, že v Číne prebiehajú výskumy bezpečnosti očkovacej látky Sinopharm pre deti vo veku od 3 do 17 rokov a že sa čoskoro očakáva rozšírenie použitia. Od začiatku procesu očkovania proti koronavírusu v Srbsku je evidovaných 989 nežiadúcich účinkov v súvislosti s očkovaním a ide najmä o mierne reakcie, akými sú bolesť v mieste vpichu, opuchnutie a horúčka.
Poveternostné podmienky včelárom momentálne nevyhovujú. Kvety, najmä medonosné, začali kvitnúť neskôr v priemere o 20 dní. Neskôr začal kvitnúť aj agát a neskoré mrazy i chladná jar budú vplývať na dobrý výnos, pretože mráz zničil asi 50% agátových púčikov. Malopredajná cena agátového medu je momentálne 1000 dinárov, no je možné aj zdraženie. Teraz prichádza paša na lipových kvetoch, preto včelári dúfajú, že sa situácia stabilizuje, že bude dostatočná vlahy v zemi, ktorá je potrebná na to, aby mali lipové kvety dostatok nektáru, uviedol to Radoslav Kneževič, predseda Združenia včelárov z Novej Pazovy. Vďaka zlepšujúcej sa epidemiologickej situácii a uvoľnením opatrení sa pomaly začína s plánovaním kultúrnych programov v našom prostredí. V Novej Pazove prebieha mini veľtrh kníh, ktorý sa nachádza v centre mesta pod holým nebom a bude trvať do 18. júna. Na pultoch je v ponuke okolo 2000 kníh, od klasikov cez súčasných autorov až po detskú literatúru. Od 1. júla bude prebiehať mini veľtrh kníh aj v Starej Pazove. Milí staropazovčania, v Starej Pazove na náš námestí pred našou knižnicou, ako čo ste už zvykli, bude mini veľtrh, mini sajam knihách od 1. do 7. júla. Znači, kto god bude si chcieť zadovážiť voľakú knihu, kto plánuje na voľakú dovolenku a tam sa oddychnúť s dobrou knihou, môžete k nám do knižnici sa začleniť, ale si môžete aj voľačo zobrať, čo by ste za navek chceli mať. Meteorológovia ohlasujú na zajtra oblačnejšie počasie, do obeda aj s kratšími slnečnými intervalmi, no neskôr k večeru nevylúčujú ani slabý dážď, bude teplo, o čom svedčí odhad teploty na 13 až 27 stupňov a mierny vietor zafúka priamo zo severu. Pri pohľade do vojvodinského meninového kalendára dnes oslavujú Vojislav a Stanislava, zajtra Čestimír a Margaréta. Všetko najlepšie a to už bola posledná správa. Pekný zvyšok dňa.